Nepřemýšľal si, že bude spracovať v EA. No ja by som rád pracoval, kamo, len problém je taký. Hej, tu je dôvod, prečo by mňa nikdy nezobrali do EA pracovať. Lebo ja som moc inteligentný na to, aby som tam pracoval, kamo. Však vidíš, čo oni robia za rozhodnutia napríklad s tým Mendym, futy a tak ďalej. Tam proste pracujú sami retardovaní ľudia. Ja, ja nesom kvalifikovaný na tú pozíciu, kamo. Proste oni tam chcú samých retardov. Úplných debilov tam chcú. Takže bohužiaľ mňa by nezobrali. Ja by som, proste moc, po, ja by som moc posunul tú hru. Ja by som proste moc tú hru zlepšil a to oni nechcú. Čiže bohužiaľ mňa by nezobrali. Ja by som, ja by som tam proste, ja by som tam robil moc logické rozhodnutia. A oni ne nerobia také rozhodnutia. Pozri sa na Mendyho. Vieš, ja by som ho nenacenil za 2,7 mega, ja by som ho za nacenil za 500 k maximálne, ale to oni nechcú. Oni sú proste retardovaní, oni chcú robiť retardované rozhodnutia, takže na to ja nie som bohužiaľ kvalifikovaný. Takže mňa by nikdy nezobrali do jej. Pracovať v rámci SBC alebo dačo.